Vítam vás pri mojom novom videu. Toto video bude už tretí diel prázdninového cestovania a v tomto videu vám ukážem make-up na cestovanie. Samozrejme, pokiaľ sa teda chcete malovať, keď cestujete. Ja napríklad, keď ideme do Chorvátska a ideme o 4 ráno, tak sa nikdy nemalujem, ale pokiaľ idem lietadlom a idem tak nejak, že ráno okolo 9, tak vtedy sa väčšinou malujem alebo sa malujem priamo na letisku. Potom vám ukážem aj outfit na cestovanie alebo nejaké také tipy, ako si vybrať outfit na cestovanie. Čo sa týka tej predchádzajúcej giveaway, tak tuto je vlastne výherná fotka. Výherkyni samozrejme gratulujem, už som sa s ňou aj spojila. No a samozrejme ďakujem všetkým vám, že ste sa zapojili do súťaže, pretože tam bolo vyše 70 fotiek, čo naozaj super. Bol taký väčší problém pre mňa vybrať jednu fotku, ale nakoniec som sa teda rozhodla práve pre túto fotku. Takže to by bolo ohľadom tej giveaway, no a vzhľadom na to, že toto intro už je asi dosť dlhé, tak môžeme ísť na video. Začínam teda s make-up tutoriálom, no a tento môj make-up look je naozaj veľmi jednoduchý a rýchly. Pred dlhšou cestou je určite potrebná hydratácia pletina, ja použijem tento krém od Essence. Ako prvé použijem tento korektor od Catrice, ktorý je zároveň aj rozjasňovačom, no a je to v podstate jediný produkt, ktorý používam na nejaké zakrytie, pretože v lete sa mi naozaj make-up nosiť nechce. A potom tento korektor aplikujem pomocou tejto húbky na make-up. No a aby mi to vydržalo počas cestovania, to už len zafixujem týmto púdrom. Na menšie oživenie pleti použijem túto licenku od Essence. Samozrejme netreba zabudnúť aj na úpravu obočia, no a ja použijem túto ceruzku od Essence. Do môjho bežného make-up looku patrí aj biely očný tieň, no a tentokrát ho používam len do kútikov mojich očí. Ako ďalšie používam túto tekutú očnú linku, ktorá sa už ako keby stala takou mojou súčasťou, čiže ju používam skoro stále. Na záver už len použijem maskaru od Astor a celý tento make-up look završím EOS-kom, ktorý je s príchuťou ovocia. A toto by bolo, čo sa týka môjho letného cestovného make-upu, všetko. Ako ďalšie by som prešla na outfity, no a takto nejako vyzeral môj outfit, keď som išla do Anglicka, samozrejme to závisí od počasia, ale pokiaľ idete niekam, kde je teplo, tak by outfit mohol vyzerať aj takto. Toto by bolo teda posledné video z prázdninového cestovania. Ja dúfam, že sa vám táto séria páčila, že vás nejakým spôsobom inšpirovala. No a pokiaľ by ste chceli vidieť aj viacero takýchto sérií, tak určite dajte like a taktiež mi nezabudnite zanechať nejaký komentár, ja budem naozaj veľmi rada. Toto by už teda bolo všetko pre toto video, no a vidíme sa na budúce. Pa!